Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Ježiš sa zjavil jedenáctim a povedal im: choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. A tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať zlých duchov, budú hovoriť novými jazykmi, hady budú brať do rúk a ak niečo smrtonosné vypijú, neuškodí im. Na chorých budú vkladať ruky a tí ozdravejú. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, na sviatok obrátenia svätého Pavla je veľmi dôležité hneď na začiatok si uvedomiť, že je to o nás. Áno, svätý Pavol je veľká historická postava. Jeho obrátenie je kľúčovým bodom zvratu jeho života. Ale bolo by chybou, a samotný svätý Pavol by to nechcel, aby sme o dnešnom sviatku rozjímali čiste len ako o historickej udalosti. Obrátenie svätého Pavla je apelom na každého jedného z nás, aby sme sa my obrátili, ba viac, aby sme sa my obracali. To znamená, každý deň na menších i väčších križovatkách života volili smer. Ale aký smer? Svätý Pavol nás učí pýtať sa: kto si, Pane? Je dôležité si položiť túto otázku, pýtať sa Pána a pýtať sa seba. Kto si, Pane, v mojom živote? Len taká náhražka psychologická, že na poli vedome a na poli nevedome vyslovujem tvoje meno v náročných i menej náročných situáciách života, alebo si najvyššou hodnotou môjho života, ktorej podriadujem všetko a ktorého učenie, ktoré je o evanjelium, je to, čo riadi môj život. A dajme pozor aj na to, aby sme aj to, čo sľubuje evanjelium, brali ako niečo čiste historické, dávne a nereálne. My budeme v Ježišovom mene vyháňať zlých duchov, my budeme hovoriť novými jazykmi, budeme brať do ruky hady a vypijeme niečo smrtonosné a nám to neuškodí. A budeme na chorých vkladať ruky a tí ozdravejú. Je to naozaj o nás? Áno, samozrejme, je to naozaj o nás. Dôležité je: v mojom mene najprv sa budete modliť ku mne. Najprv budete prosiť Ducha, aby vám dával prežívať Božiu prítomnosť. Najprv proste, aby som ja, Ježiš, bol osou, základom vášho života. A potom budeme vyháňať zlých duchov. Kde budú nadávať, my nebudeme. Kde budú ohovárať, my nebudeme. Kde bude negativizmus, my prinesieme svetlo. Je to vyháňanie zlého ducha? No iste. Pretože ponúkame pozitívnu alternatívu v jednotlivých situáciách nášho života. A budeme hovoriť novými jazykmi? No iste, nie je to nový jazyk, keď prinášame optimizmus, keď žijeme z mŕtvych vstanie, keď v každej situácii sme tí, ktorí ponúkame dvere tam, kde sa zdá, že je slepá ulička. Nie je to nový jazyk? Nie je to jazyk, ktorý prináša svetlo? Spýtujme si svedomie, čo hovoríme, čo píšeme, či ľudí sťahujeme, alebo im ponúkame výstup bližšie k Ježišovi. No ale hady nebudeme brať do rúk a nebudeme piť nič smrtonosné. Už toto sú symboly vonkajších i vnútorných negatívnych vplyvov, podprahových posolstiev, že vypijeme niečo, vnútorne príjmeme niečo, čo je rozkladné, ale tu je sľub, že v mojom mene vám to neuškodí. A keď chodíme po vonku, keď počúvame,
keď vnímame naše okolie, koľko je tam tých hadov a smrtonosných vnútorných posolstiev, ale ak je Ježiš v nás, ak Ježišovi veríme, tak s ním tomu môžeme odolať. Ba viac, môžeme tam znovu priniesť ten nový jazyk Ježišovho zmŕtvychvstania, Ježišovej lásky. A budeme na druhých vkladať ruky a tí ozdravejú? Už áno. Ak budeme hovoriť inak, ako to chce zlý duch, lebo chceme hovoriť, ako to chce svätý duch, ak budeme hovoriť novými jazykmi, jazykom lásky, ak budeme brať do rúk smrtonosné veci a my tomu odoláme, ba viac budeme v tom prezentovať, svedčiť o Ježišovom víťazstve, tak potom všetko, čo je choré a nezdravé, uzdravie. Ozdravie. Tak, bratia a sestry, dnešné obrátenie je veľkým pozvaním vnímať Ježišovu prítomnosť, pýtať sa ho, kto si, a potom ani nie tak slovami, ale najmä skutkami, vyžarovaním, svedectvom každodenného života, svedčiť o tom, ty, Pane, si pánom môjho života, si zmŕtvychvstalý, prítomný, účinný Ježiš v mojom živote. A takto sa nám Pavlov príbeh vymaňuje z časopriestorového zovretia dejín a stáva sa niečím, čo sa uskutočňuje každý deň v našom živote. Len je dôležité urobiť tú voľbu. Kto si, Pane? Ty si, Pane, pánom môjho života, najvyššou autoritou môjho života. Tvoje evanjelium je to učenie, to posolstvo, podľa ktorého chcem žiť. Tak vyznajme našu vieru aj tým, že teraz s veľkou vnútornou otvorenosťou príjmeme Eucharistiu, aby sme potom žiarili do prostredia, vyžarovali svetlo toho, koho sme práve teraz, práve v rámci tejto svätej omše prijali. Nech nám Pán Ježiš nehovorí vo svedomí, som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. A nech nám môže povedať, áno, dobrý boj si bojoval, podobne ako svätý Pavol, a nehanbil si sa vyznávať moje meno slovom, skutkom, celým životom. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Amen.